Dobrý deň. Mnohí sa ma pýtate, ako sa dostať ku všetkým mojim videám v mojom kanáli. Prípadne, ako poslať video niekomu inému. Vzhľadom na to som sa rozhodol nahrať toto krátke technické okienko. Je to veľmi jednoduché. Ak práve pozeráte na mobile, počítači alebo na telke, prípadne na tablete nejaké moje video, pod ním nájdete ikonku celého môjho kanála. Vráťme sa k Bohu. Ako na to? Ak máte moje video zobrazené na celej obrazovke, najprv si ho zmenšíte. Pod ním väčšinou nájdete ikonku kanála, v mojom prípade je to takéto logo. Alebo kliknite vedľa priamo na názov môjho kanála, teda Vráťme sa k Bohu. Ak to náhodou nevidíte, zakrýva vám to nejaký panel alebo reklama, ktoré vypnete X-kom vpravo alebo potiahnutím reklamy dole. Potom teda kliknite na logo môjho kanála alebo na názov kanála vedľa neho a hneď sa dostanete do prostredia na tomto mojom kanáli, kde uvidíte všetky moje videá. Ak vám moje video niekto poslal cez Messenger, WhatsApp alebo cez nejaký odkaz, môže sa vám zobraziť video v samostatnom okne. Vtedy musíte kliknúť vpravo dole na nápis YouTube a to vás presmeruje do prostredia tejto služby. Potom už môžete postupovať, ako som spomínal, teda kliknutím na logo alebo na názov kanála dolu pod videom. Aby ste to mali prehľadné, kliknite následne na nápis videa a pod tým na ikonku najstaršie. Nakoľko vám odporúčam pozerať ich v poradí, ako sú nahrané a očíslované. Takto sa vám ukážu všetky moje videá a budú zoradené od hora až dolu v poradí, od najstarších hore po najnovšie dole. Takto sú aj očíslované. Ak ich budete pozerať v tomto poradí, bude vám to celé dávať najlepší zmysel. Ak vidíte náhodou len pár videí, hlavne na mobile alebo na tablete, musíte si to posunutím prsta narolovať alebo kliknutím na šípky, ktoré vám odhalia aj ostatné všetky videá. Sú schované na boku alebo dole, nakoľko mobil a tablet majú veľmi malý displej na to, aby sa mohli zobraziť všetky. Len skúšajte, určite tam sú, nájdete ich. Niektoré moje videá sa objavujú už aj na iných ako mojich kanáloch. A vtedy nenájdete pod videom moje logo, ale logo toho kanála, ktorý zdieľa moje video. V takom prípade sa k mojim všetkým videám dostanete len ručným klasickým vyhľadávaním mojho vlastného kanála. Najštandardnejší spôsob je napísať názov môjho kanála Vráťme sa k Bohu do riadka na vyhľadávanie službe Google alebo priamo v aplikácii YouTube. Narolujte si toto moje logo a kliknite následne naň. Zasa postupujte rovnako, ako som vysvetlil na začiatku. Teda kliknite na videá, pretože už sa nachádzate v priestore môjho kanála. Kliknete na videá, potom najstaršie a tak ďalej a tak ďalej. Po spustení ktoréhokoľvek z videí pod každým z nich tiež nájdete popis každého jednotlivého videa a v tomto popise nájdete sľubované odkazy, na ktoré a kliknete sa vám otvoria. Niekedy pred linkom uvádzam, ktorú minútu daného videa vám chcem ukázať, aby ste ho nemuseli pozerať logicky celé. Niekedy vo videách vám odporúčam kliknúť na odkaz ikonku s íčkom tu v pravom hornom rohu obrazovky, ale nič tam niekedy nevidíte. Ospravedlňujem sa, túto službu som pôvodne plánoval využívať viacej, ale nepáči sa mi, ako funguje, nakoľko si vyžaduje pre vás mnoho ďalších klikov v zobrazeniu daného odkazu. Preto ju už využívam menej. Namiesto toho vždy nájdete ten daný odkaz dolu v popise videa, čo je oveľa praktickejšie, alebo v QR kóde na obrazovke. Komentovanie videí mám väčšinou vypnuté. Ak máte nejaké otázky, dolu v popise sú všetky kontakty na mňa, kde mi môžete položiť otázku. Budem sa vám snažiť dať odpoveď, pokiaľ to budem teda stíhať. Ak sa vám moje videá páčia, môžete mi dať like kliknutím na ikonku palec hore, za čo vám vopred ďakujem. Ak si chcete pridať odber, aby vám prišlo upozornenie na každé nové video, musíte už byť prihlásení do služieb Google. Ak máte mobilný telefón s Androidom, čo je drvivá väčšina telefónov, tak pravdepodobne už prihlásení v službe Google ste. Teda nejde tu o nejaké nové, iné prihlásenie, len si to existujúce musíte potvrdiť v službe YouTube. Ale väčšinou to netreba. Ak máte náhodou mobilný telefón iPhone, to sú tie, čo majú vzadu logo nahryznutého jablčka, pre tých, ktorých neviete, musíte sa prihlásiť na YouTube štandardne.
Po prihlásení už môžete videa aj komentovať, ak je to teda vo videu povolené. Ale čo je dôležité, môžete si nastaviť ten odber. Odporúčam vám vybrať si možnosť všetky. Tak vám príde upozornenie na každé moje nové video. Ako sa to dozviete, že prišlo nejaké nové video? Na mobile či tablete sa vám zobrazí na ikonke YouTube malá jednotka, čo znamená, že niekto, koho sledujete, nahral nové video. Otvoríte si aplikáciu YouTube a kliknete hore v rohu na zvonček, na ktorom bude tiež malá červená jednotka. Tam sa vám zobrazia najnovšie oznámenia o nových videách a aj vtedy, keď niekto reaguje na váš komentár a niečo tam napísal. Kliknete na to a hneď sa vám video otvorí. Ak chcete niekomu video odoslať, kliknite pod daným videom na šípku Zdieľať. Zobrazí sa vám ponuka aplikácií, cez ktoré to poslať chcete. Ja najčastejšie používam možnosť kopírovať. Link následne prilepím kombináciou kláves CTRL plus V na počítači, kam potrebujem a odošlem ho. Ak pozeráte na počítači, tento link si môžete skopírovať aj priamo z príkazového riadka, priamo v prehliadači. Prijímateľ si naň klikne a priamo sa mu video otvorí. Prípadne si ho skopíruje napríklad z mailu, v ktorom ste mu ho poslali, označí si ho myškou, stlačí kláves CTRL C a vloží ho do príkazového riadku v prehliadači kliknutím kláves CTRL plus V. Po kliknutí na klávesu Enter sa mu hneď video zobrazí. Takto sa inak pracuje so všetkými linkami všeobecne, nielen v tejto službe YouTube. Teda takto môžete poslať čokoľvek, čo máte práve na obrazovke, komukoľvek inému. Na konci každého mojho videa sa vám zobrazí ponuka dvoch videí. Dolné býva najčastejšie odporúčané video, ktoré nasleduje podľa poradia hneď po danom videu. A nad ním najčastejšie dávam odkaz na video, ktorého obsah predpokladám, že by vás mohol zaujímať. Tretia ikonka s logom kanála vám umožní ďalšiu možnosť, ako si nastaviť odber mojich videí, alebo vás to presunie zasa na môj kanál. Ak sa chcete na televízore dostať ku všetkým mojim videám, pri pozeraní nejakého mojho videa sa preklikajte šípkami na logo mojho kanála tu dole. Zobrazia sa vám hneď hore všetky moje videá. Šípkami doprava a doľava si vyberáte z nich. Ak sa chcete prihlásiť na odber mojich videí cez televízor, najšikovnejšia možnosť je naskenovať si telefónom QR kód cez aplikáciu na čítanie QR kódov alebo cez apku fotoaparát. Nepotrebujete nikam zadávať hesla ani žiadne kódy. QR kód vás presunie na potvrdenie prihlásenia snáď na 3 kliky. Je to veľmi jednoduché, intuitívne, nebojte sa toho. Ak ste prihlásení v službe YouTube, pod videom dolu nájdete aj možnosť stiahnuť si video. Túto možnosť veľmi neodporúčam. Takto stiahnuté video nie je možné skopírovať napríklad na kľúč alebo ho niekomu poslať takýmto spôsobom. Táto služba umožňuje video iba stiahnuť do daného zariadenia a pozerať ho na mieste, kde nemáte prístupný internet, ale nič viacej. V popise videa by som časom chcel umiestňovať linky na stiahnutie videa a jeho textovej formy priamo zo servera a legálnym spôsobom. Takto stiahnuté video môžete poslať komukoľvek, napríklad na spomínanom USB kľúči, z ktorého sa to dá pozerať aj na telke. Textovú formu si zasa môžete vytlačiť a dať prečítať napríklad nepočujúcim. Ak v popise tieto linky na stiahnutie zatiaľ nevidíte, pracujem na tom a časom tam budú. Tiež by som do budúcna chcel otitulkovať aspoň niektoré videá, vďaka čomu sa budú dať pozerať aj v iných jazykoch. Žiaľ, časovo to nestíham. Ako ešte inak môžete nájsť moje videá? Tento návod na užívanie služieb YouTube funguje všeobecne pre akékoľvek video na YouTube. Ďalším spôsobom, ktorý chcem využívať stále viacej, je možnosť získavať linky načítavaním QR kódov z obrazovky. Ak pozeráte moje video na počítači alebo na telke, môžete si mobilom odfotiť QR kód a následne si otvoriť daný link na mobile. Prajem vám veľa úspechov, ďakujem vám za pozornosť a teším sa na vás v nasledujúcom videu. Majte sa pekne a ďakujem za odbery.